Tu sa ako lidi, úvodom sa video, kde budem povedať pár faktov o čike zo štvorky, takže viete, že v jednotke a v dvojke čika má tá kapka je vlastne v tom ako sa to povie, tanieriku, áno, na tanieriku v ruke a v štvorke ho má na pleci. No, čo je celkom zvláštne. Ďalšia vec. Štvorka je takto trochu blbo vymyslené, že keď je čika za dverami a tam pôjdete, hneď vám dá jumpscare, že by vás že by vás nevystrašila a že by ste ešte mohli rýchlo otvoriť dvere, čo je celkom si myslím, že nedomyslené, ale nevadí. A posledný fakt. Podľa majiteľa, neviem, či úplne podľa neho, ale viacerí hovoria z mojej triedy a tak, hovorili, že čika zo štvorky je asi najstrašidelnejšia, čo je, podľa mňa, aj Freddy, aj Golden Freddy, aj čikov sú takí najstrašidelnejší. V štvorke, čo má na Cupcake, ten tiež robí jumpscare. Dúfam, že sa pár faktov páčilo o čike zo štvorky. Tak.